Priatelia, turisti, opäť vás vítam na videu s chatárom na chate pod Rysmi. A opäť sa ideme rozprávať o tých našich nových toaletách pri chate. V podstate ide o to, že my sme sa riešime to pomerne intenzívne, mnohí to sledujete na internete. Veľa vecí, veľa videí dáva von klub, ktorý tie toalety inštaloval aj s realizátorom. Dostali sme kvantum mailov, je tam troška snaha zo strany realizátora o to, aby mali ten informačný tok pod kontrolou. A troška aj mi Viktor rozprával, že no veď to povieš sám, že boli tam snahy o, nazvime to cenzúru, ale to si jednoducho nemôžeme dovoliť. Nám respektíve mne ako zástupcovi jedného z majiteľov chaty, a takisto aj Viktorovi ako chatárovi na chate samotnej záleží a ide nám o to, aby tie informácie boli objektívne. Tie toalety majú svoje problémy, majú niektoré pomerne vážne problémy. Objektívne treba povedať, že sa snažia tie problémy riešiť. Realizátori chodia veľmi často na chatu. Aj s Paťom, vlastne s predsedom klubu, ktorý to inštaloval, som už niekoľko raz o nich komunikoval. Ale teraz je dôležité povedať zo strany chatára, zo strany človeka, ktorý v podstate sa musí o tie toalety starať, respektíve záleží mu na tom, aby sa o tie toalety staral, lebo sme sa aj my bavili, že turisti musia mať kam ísť na záchod, to je skrátka esenciálne. A keďže sme sa dohodli aj s TANAPom, aby sa pôvodná latrina zatvorila po spustení týchto nových toaliet, tak potrebujeme zabezpečiť samozrejme funkčnosť. Nejde nám o to, aby sme sa tu konfrontovali, aby sme mali nejakú nedaj Bože vojnu s realizátorom, ale ide nám jednoducho o ten objektívny tok informácií, lebo tiež sme boli obviňovaní z toho, že klameme, že zavádzame, že nehovoríme úplnú pravdu. Ale teraz v podstate chceme povedať čo najobjektívnejší stav tých toaliet momentálne. A Viktor, ja by som ťa poprosil to tak troška zhrnúť. My už sme spolu sedeli pred týmto videom, ja tu mám poznámky, aby sme na nič nezabudli, že čo sa teraz reálne na tých toaletách deje, aké problémy Hikemates aktuálne riešia, ktoré tam sú, aké sú už prípadne vyriešené a aké problémy ešte stále sa riešiť ani nezačali, alebo sa neriešia teda vôbec. Ďakujem za slovo, Peťo. No, ja by som na začiatku jenom řekl tolik, že mojím eminentným zájmem je to, aby tí toalety fungovali, protože jestli nebudou fungovat toalety, tak nebude ani fungovat chata a může to být vážný problém pro chatu, kdyby lidi neměli kam jít a začali by chodit v okolí chaty, kde je aj zdroj vody. A za ty roky vím, že v ten moment, když ty lidi neměli záchod, tak chodili právě k těm skalám, kudy teče ta voda, bo tam se dalo prostě skovat. Áno, tak tam potom sa nachádzala hromada. Ešte za starých času, hej, takých my sme tomu říkali hnedé našlapné míny. Takže ja mám eminentný zájem na tom, aby to fungovalo, tie záchody. Ale to, co nám bylo odprezentované, teda mne ani ne, vlastne mne sa nikto neptal, ale to som sa jen tak dovídal, že jak tí záchody budú fungovať, tak dneska môžu říct, že tí záchody tak vôbec nefungujú. Tam byla například ta teorie, že ty záchody vůbec nebudou smrdět. Je tam smrad jako opičárně, řekněme si to na rovinu, hej. Když je teplo. Když je zima, tak jako je to lepší. Hej, takže toto je taká věc, že tí lidi to vlastně, no potom tam přijdou ty mouchy také veľké a no prostě je to nedobré, jestli tam je veľký smrad. No je tam určite väčší smrad, jak na tých našich záchodoch, lebo to byla taká kadibudka na Vietrný horce. A tam to profukovalo, i když aj tam byl, jako ja uznávam. Ale toto je hermeticky, hermeticky, je to uzavřené, je to zateplené, tak ten smrad sa tam drží. Uznávam, že teď tam namontovali trošku širší rouru, ale to nepomôže. To my víme, že to nepomôže. A ako na odvietrávanie rouru, hej, taký komín, dá sa říct. Aby tam bol lepší pohyb vzduchu. Aby to vlastne odsálo, hej. Takže už toto naznačuje, že tam musí byť smrad, když tam sa montujú tie širší vzduchotechnika, hej. Ale zase tam není elektrika, tak tam nedáte ventilátor, takže ono vám to až tak nejak nefunguje samo, hej. Inak ja by som len doplnil, že
keby sme zas náhodou boli niektorými obviňovaní, že zavádzame a klameme a neviem čo všetko. Toto sú všetko veci. Nám boli toalety prezentované ako bezzápachové a toto sú všetko veci, čo si fyzicky turisti vedia odskúšať na vlastnej koži. Tie záchody sú verejne prístupné, takže všetko toto si viete preveriť, čo teraz bude aj Viktor rozprávať. No, takže toto by sme mali... No, aj mne vadí, když je veľký smrad na záchode, to teda musím říct, hej, že do niektorých záchodov potom radši nevejdu, když je tam veľký smrad. No, tak jestli to niekto dokáže, už som vymyslel, že by som kúpil tie masky plynové, že budú pučovať lidem. Protože ja jenom opakujú slova mojeho personálu. Viktor, tam je príšerný smrad, když je tam teplo v tom záchode. Tak to je jenom opakujú to celé, lebo my chodíme každý deň tie záchody uklízet, no, to znamená vydezinfikovať, pozametať a podívať sa tam, že či sa tam niečo ako nekazí, nebo či tam už není tá pyramída taká nejaká veľká. No, ale problém je v tom, a ja si myslím, nejzásadnejší problém je v tom, že tam byli už vynesené asi 4 sady tých červíkov, ktoré to mají žrať. Hej. No, tak, ale na moje také docela překvapení je to, že sa to tam proste stále tak nejak zvyšuje, tá hladina tej hnedej masy. Opäť informácia bola taká pre nás ako pre chatára, pre majiteľov chaty, že ten kompost, čo sa tam usádza, by mal byť znášaný raz za 2 roky. Je to reálne toto, keď hovoríš, že to kopy? No, pri tom, že tam už je, ja neviem, jestli tam je 40-50%, nebo ťažko mi to bylo teď odhadnúť, ale je tam podľa mýho odhadu niekoľko stovek kilogramov tej hnedej masy, áno. Ale je tam aj papír samozrejme v tom, takže je to také propletené, ale co ako mne tak zaujalo, ja si říkám, ale sú tam tí červí v tej násade, ktorá sa přinese, hej, to je taká kostka černá nejakej hliny tam. Ale když rozhrabnul sem tú hnedou masu, ktorou by tí červy měli žrať, tak tam nebyl jeden červ. To znamená, že tí červy do tejto doby, do tejto chvíle proste nelikvidujú to, co mají likvidovať. A vieš prečo? Alebo bavili ste sa o tomto s Paťom? No to asi ani on neví. A mne je taký, ja nejsem na to až taký odborník, ale ja neviem, no. Jestli to niekde, ja som z toho nikdy ako nevidel takýto záchod, takže ja nemáme s tým skúsenosti. Nikto s tým z nás nemá skúsenosti. Tak nám to bolo odprezentované, že to je technológia odskúšaná, že je nainštalovaná na tisíckach miest na svete, teda po Európe a asi aj po svete. A by som čakal, že sú odpovede na toto, že ako tie červy dostať do kompostu, aby robili svoju robotu, aby to možno aj požierali. Či o tomto nemáš informáciu žiadnu? Ja, čo som tam videl tých červov, tak tí, ktorí sú tak trošku bokem, tam je trošičku tak vody tam, tak tí sa tam buď utopili, no proste sú mŕtvi, tí, ktorí vylezú z toho kompostu. Ale proste nejdú do tej hnedej masy. Takže, a teď sa to hromadí. A teď co s tým? Jestli to bude jednohodné plné, anebo na jeseň sa to bude musieť vyčistiť, tak co s tým? Riešili ste to, že čo s tým, keď to bude plné? No ja, když som sa ptal šéfa Hidemaku, či jak sa to menuje, Hidemake? Hidemate. No Hidemake, ja sa omlouvám, ale ja říkám Hidemake, hej. Tak nakonec som sa dovedel, že, a říkám, to teď budeme lopatou, jak to? Tuto ani není přístup. Jako vyhazovať ven, však to sme úplne na tom stejným, co sme byli s našimi záchodmi, hej. A dokonce aj tá moč, ktorá tam je, tá vytýka nezředená, tá naša aspoň byla zředená tým, že sa tam umývali ruky a sa to zároveň zředilo. A táto vyteká do terénu nezředená, takže ten amoniak, či co to tam je v tej moči, no tak ten tam to proste žere tú trávu, či co to tam roste pod tým záchodem. Tak toto mi Paťo hovoril, že oni dostali výnimku na to, že to nemusia riediť, pretože je nedostatok vody na rysoch, čo ste sa vybavili. Ale to nie je pravda.
Že nedostali výnimku? Nie, výnimku možno dostali, ale vody my máme na náš záchod. Prídete na náš záchod, je tam stále umývadlo, kde si môžete pustiť vodu a kde si umiete ruky. A tá voda, kde si umýli ruky, vteká do tej misy a vlastne to zase teče dolu tam na to, kde vlastne ste udelali tú potrebu, hej, do toho žlebu pod to. Takže my máme vody dosť na tie hryse. Dobre, a toto realizátor vyriešil tak, že namiesto tečúcej vody tam si človek umýva ruky v geli. Tak je to pravda. No, ja neviem, ja som asi nenormálny, ale nedej Bože, sa mi stane nejaký úraz a mám proste tie ruky trošku hnedé, tak logicky si to nejdřív umyjú tie ruky. A nie, že si rozetrú to hnedé s gelom na rukách. Hej, našťastie je tam ešte umývadlo na tieto situácie. A je tam to naše umývadlo, tak turisti letí. Lebo vente si, ten turista príde do chaty, on chytí kliky, on chytí príbory, on chytí hrničky. A co s tým gelem? Však to je absurdné. Tak to přece nemôžeme, že my tam nejakú choleru dostaneme nakoniec. Mal by to byť dezinfekčný gel, tak dúfajme, že nie. Spomínal si aj toaletný papier. Ako to je s tým toaletným papierom? Lebo viem, že ste mali nejakú debatu, však ja som o tom tiež s Paťom volal, že ten toaletný papier, ktorý si doteraz používal, je nevhodný a on ti dal nejakú alternatívu k nemu. Tak ako je toto? No tak teď prišiel taký akože polopříkaz, že mám kupovať nejaký torb, toaletný papír. Je ho tam 200 metrov, to je pravda, ale je to jenom jednovrstvový toaletný papír, ale jedna rolka stojí skoro 10 eur, hej. 6 rolek, asi 57 eur stojí taký balíček, hej. Ja tam spotřebujú denne 10-12 rolek, hej, toho toaletného. Takže, když som to prepočítal, lebo ten náš klasický toaletný papír je trošku kratší, má 20 či kolik metrov, ale je zase dvojvrstvový. Takže, dobre, stalo by mne to 2-krát, 3-krát nebo 4-krát víc ten provoz chaty, ale to sa dá ako ešte kúpiť. Prevádzka záchoda, samozrejme. Prevádzka záchoda, hej. Čo sa týka toaletního papíru, hej. Lebo my na ten náš starý sme taky dávali tento toaletný papír a trošku tej modrej tekutiny, aby to tam tak trošku sa vydenzifikovalo. To možno, aby ľudia vedeli, toalety, táto nová toaleta na rysoch, tak ako latrina predtým, nie je spoplatnená. Je to voľne prístupné a v podstate všetok toaletný papier, čo sa tam zjavuje, sa tam nezjavuje. Dáva to tam chatár, tak preto, aby ľudia mali ten kompletný kontext. Čiže prevádzka je o niečo drahšia. Toto je zasa, sme mali debaty, že taký ten argument, ktorý letel našim smerom, že my by sme mali byť radi, lebo je to projekt za 100 000 eur a my to dostaneme do majetku. Len toto je také troška pre pochopenie ekonomickej reality. Je pekné síce mať niečo v majetku, ale toto je pre nás primárne záťaž finančná. Samozrejme, je nevyhnutné tie toalety prevádzkovať. Zaviazali sme sa, že to robiť budeme, ale nedá sa tu argumentovať, že klub slovenských turistov a James dostáva drahý projekt do majetku a mali by sme byť pre toto radi. Prebrali sme červy, prebrali sme toaleťák, prebrali sme smrad. Riešili sme tam aj tie vynášky. Riešili sme tam to, že tam nejaký bordel zostal ešte stále na záchodoch, čo mal byť znesený a stále znesený nebol. Toto je ako? Lebo je tam vidieť pod tými toaletami kvantum debničiek a kadečoho. Ako ste na tomto dohodnutí? Sú tam nejaké bedničky. To ako ja tak neřeším až, že co v tých bedničkách je. Sú tam drahé veci, možno nejaké vrtačky, ja neviem, ale ešte aj za chatou sú zložené nejaké veci prímo za chatou, ktoré by mieli dolu. Našťastie už je to aspoň na jednej hromade, že to není porozhazované, no takže toto by si zase měl jenom řešiť ten, kto to tam realizuje, hej. Moji nosiči fakt chodí s vyplazeným jazykem každý deň nahoru dolu. My musíme tú chatu zasobovať aj snášať. My si svoj proste nepořádek snášíme z tej chaty, hej. Dokonce snášíme aj tí pytle, ktorí z toho záchodu sú tým, že turisti tam dávajú si nejaké tie veci, ktoré nepatrí do toho záchodu. Takže každý deň ide takýto pytlík z toho záchodu nového, z tohoto, ide dolu. No ale je to proste, toto sú fakty, takto to vypadá a mne trošku teda ako naštvalo,
že mi niekto řekne, ale proč o tom mluvíš a nemluv o tom a jdi za mnou nejdřív. Nie, vážený, taká je realita. Ja som žil v komunizme, zakazovali mi, nezakázali mi. A nechce nikoho očerňovať, proste taká je realita, nedelám propagandu, nedelám nic, budou ty záchody, ja budu přešťastný, budou vonět, ja tam budu sám chodiť na ty záchody, ale jestli tam teď je smrad a za chvíli tam ja budu musieť nejak lopatovať a vyhazovať to husté niekam, alebo to svážet helikoptérov, tak to vôbec nejsou ekologické záchody. Řekneme si rovnou, na rovinu. Hrozí tam to zvážanie? No hrozí, už sme sa o tom bavili, s tým, že je taká alternatíva, že to bude helikoptéra voziť dolu, ale kde to zloží? Jak sa to bude převážet do nejakej čističky niekde popraviť, tá logistika. Pro mňa je to, ja si to nevím ani. Ja by som to teda nechtěl mít na starosti, aby som toto ja řešil, že teď doletí helikoptéra nad nejakou čističku a tam to vypustí na tú čističku, či jak to je absurdné, hej. Takže uvidíme. Ja budu mile překvapený, když by to tak bylo, jak to nám řekli. Ale k dnešnímu dnu je situácia taká, jak som teď ja řekl. Stojím si za to. To, čo si hovoril, to informačné embargo alebo nejaká snaha o cenzúru, to je samozrejme neakceptovateľné. My sme tiež nikdy, aspoň teda ja neviem v minulosti, či sa niečo také dialo, ale nehovoríme klubom, čo môžu a čo nesmú rozprávať. A rovnako tiež požadujeme to isté, čiže preto tu sedíme, aby si aj ty mohol povedať, ako to tam je. A ja sa tu teda primárne pýtam, lebo ja sa priznám, naposledy som bol na rysoch 23. júna. V podstate to bolo 4 dni pred oficiálnym spustením toaliet. Ja by som sa ešte spýtal na jednu vec, takú dôležitú, lebo týždeň potom, ako sa toalety rozbehli, tak médiami sa prehnala tá búrka, aký je tam strašný bordel a všade je rozmočený toaleťak. A aj to tak troška realizátori komunikovali, že zlí turisti nevedia sa správať. Ako to bolo? Lebo ty si mi povedal, že tam bol nejaký technický problém, čo bol nedomyslený, nedotiahnutý. Že samozrejme my vieme, že niektorí turisti alebo návštevníci chaty sa naozaj nevedia správať, ale ty si mi vravel, Viktor, že to nebola úplne chyba turistov v tomto prípade. No, toto je na tomto na jednej strane smutné, na jednej strane teda radostné. A musím sa aj zastať tých turistov, že v tomto prípade tí turisti tam nemohli za to. Řekneme si na rovinu, že za to nemohli, pretože tam je jenom taký technický problém, aby pochopili, teda tí, co to uvidí, že tie toaletní papíry sú na takej tyči takto navlečené, hej, na vertikálnej tyči. A když vy ste začali odebírať ten horní papír, tak tie ostatné, když byli teda už otevřené, tak sa taky odvíjeli, nebo to váhou sa to. No a potom ten papír padal na zem. Tak vy ste si vlastne otočili jeden, ale ten čistý papír napadal na zem. Nebyl to vôbec problém. A potom už nebol čistý, hej. No tak když po ňom pošlapali turisti, hej, ale a tam stačilo dať horizontálny tyč, čo sme řekli tomu človeku, ktorý to má na starosti. A když je horizontálny tyč, tak otočíte jeden a ďalších 6 papíru, co stojí vedle vám, sa nebude odvíjet, hej. No, takže to sa musím zastať turistu, že on proste si to potáhl a medzi tým sa mu odvíjeli ďalší papíry, no, takže teď musím říct, že turisti dobrí, no, tak ako... Tak ja som mal aj niekoľko mailov, čo som musel riešiť, aj takej komunikácie. Samozrejme, názory sú na to rozporúplné, ale za mňa, teda realizátor, ktorý inštaloval tie toalety, lebo vždy, keď niekam človek ide nainštalovať, tak musí v prvom rade poznať to prostredie a rešpektovať to prostredie, do ktorého ide. Tuto tiež ideme do vysokej nadmorskej výšky, bolo nám komunikované, že to majú preverené, že červy prežijú, že všetko bude fungovať. Ale aspoň za mňa rukolapný dôkaz toho, že nemali poriadne naštudované to, kam idú, je jedna jednoduchá vec a to, že popisy na toaletách, ako sa majú ľudia správať a čo majú robiť, boli po slovensky a po anglicky. Že tam chýbala poľština. Toto mňa veľmi šokovalo, že tam tým pádom 80% návštevníkov nevedeli, čo majú robiť, lebo to tam si nevedeli prečítať tie inštrukcie, ale to už je samozrejme doplnené, takže to napravili pomerne promptne. Vidíš tam ešte nejaké veci, čo by bolo dobre komunikovať, alebo možno požiadať aj verejnosť, že nech
návštevníci pomôžu v tejto ťažkej fáze, vlastne ešte doľaďovania problémov toaliet, že čo by mali, čo by nemali robiť, že aby nám to troška uľahčili. A nepovedz, že chodiť na latrínu, lebo tá je zamknutá. Nie, latrína naša je zamčená, takže, ale už musím říct, že 3-krát si to turisti odšroubovali a začali tam chodiť a niektorí sa dokonca domáhajú, že oni chtějí chodiť tam, hej, na tam tú latrínu, pretože berou to jak takovou kulturní památku uměleckou, ale nevím teda. No a jako turisti tam nemají co řešit, to je prostě náš problém. My musíme im dát také záchody, na které přijdou, jsou čisté a to, co potřebují, tam udělají, umýjou si ruky a jdou spokojeně dolů. Já jsem absolutně proti spoplatňování těch záchodů, protože by potom nastal problém v tom, že by lidi chodili mimo těch záchodů. Tak to by byl obrovský problém pro chatu. Tak nic, no, já nevím, já možná koupím plynové masky a když to bude strašně smrdět, tak každý vyfasuje masku za 5 €, pak ji vrátí. No, tak, ale ešte jedna vec. Máme problém, ale berme ho aj trošku s humorem, aby sa nám ten humor nevytrácel z hor. A aj o tomto sa dá dělat humor a řekneme si aj pravdu. No, takže dívejme sa na to z tohoto pohľadu. No. Tak ja mám od detstva napočúvanú takú starú dobrú frázu, že pokiaľ nejde o život, ide o hovno. A tu ide o hovno doslovne. No, jenom s prepáčením. Pozor. Tu ide o také hovno, že ten smrad, aby ťa nezabil. To je druhá vec. Lebo tam sú aj bioplyny. A co když to vybuchne, tie bioplyny a ten záchod odstartuje jak první slovenská kozmická loď do vesmíru. Možno by bolo dobré dať na toalety zákaz fajčiť, pretože tam... To určite. To by bol v takom prípade problém. Ja by som to ešte uzatvoril jednou vecou, čo bola veľmi kontroverzná. My sme sa o nej bavili, Viktor, na tom ešte pred otvorením záchodov, to bolo to pedalovanie. Samozrejme, bola tu debata, koľko pedálovaní treba, od 5 do 25, hej, to už je teraz jedno. Pedalujú ľudia, alebo nie? No, pedalujú ľudí, takže to je úplne v pořádku. Tých 25 pedálovaní to mi řekli robotníci, ktorí to tam stavěli. Je to tak, když chcete, aby prostě ta kopka přešla celý tento, tak je to 25, ale aby se skovala ta kopka za takovou záclonku, jako kdyby, tak je to kolem, já jsem to posledně měřil, kolem 8, 10, no asi tolik. Podľa toho, kde dopadne náklad na pás. Áno, ale tam je malý prostor na to, aby to dopadlo. Tam ja vidím další technický problém, že když bude mrznout a bude to namrzat na ten pás, tak to se může zasekávat. Ten pás od určité chvíle bude minus 10, no jasně, že to tam namrzne. A už to nespadne a bude se to vracet a takto, hej. Takhle s mrazom asi konštruktori počítali, ne? No tak tam není žádné vyhřívání toho pásu. No ale dobre, ale ono už v septembri môže byť niekdy koncem septembra, aj už som zažil, že bylo minus 15, hej, na hoře. No ale tak, bohužel, no tak to budeme nejak řešiť zase potom, hej. Ten starý záchod, ten malovaný, ten fungoval veľmi jednoduše. Na zákonu gravitácie to padlo, a samo sa to posunulo. Ale tu už máme také... No. Len ja chápem, že ľuďom aj TANAPu a v podstate aj turistom, že je to nepekný ten hovnopád pod ním, tak to bolo treba nejako riešiť, ale tak áno, jasné, latrína to je tvoja srdcovka. A musíme povedať, že objektívne aj lepšie vyzerá. Čiže chápem, že sa niektorí do nej snažia dostať a nesnažte sa o to. Zabudli sme Chytíme vás, zavřeme vás potom zatrest do tohoto nového. Medzi dažďovky. Dobre, myslím, že sme pokryli všetko. Ano. Stav je teraz taký, aký je. V podstate sme ešte na takom tom v prvej tretine sezóny, takže uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. No a ja ti držím palce, Viktor, a pevné nervy s dotiahnutím týchto debát a v podstate aj tých realizačných prác, aby tie toalety vo finále fungovali tak, ako majú do úspešného konca. Ja navrhuju tak, že by sme mohli udelať také politické školení dažďovkám, aby konečne začali pracovať a začali dělat to, co mají dělat.
Pretože to som zažil, hej, ešte na vojne a do dneska mám v hlave niektoré tie veci, ktoré tam mi vtloukali, takže skúsme to aj na tých dažďovkách. Ja nevidel som hlavu tým dažďovkám, takže oni možno nemajú ústa, víš, takže preto nemôžu. Pokúsime sa nájsť nejakého politruka zo starých čias, ktorý dokáže tie dažďovky zaškoliť. No, dobre, tak uvidíme. Tak ďakujem ti, Viktor, za rozhovor a držím palce. Ďakujem. To napodobne, sme v tom na jednej lodi. Namočení v tých istých dažďovkách. Dobre, my ďakujeme za pozornosť vám a držte nám palce s toaletami.